Pane, dobrého dne přeji. Dobrý den. Mohu-li se zeptat, kde jste sehnal tak nádherného motýlka na toho vašeho pejska? Představte si, paní Katarína zrovna tady, tak ta je vyrábí. Opravdu? A mohla bych se tam zajít podívat? Samozřejmě, určitě bude mít radost. Děkuji. Ahoj, ja som Katka a toto je Mr. Kadlo. Spoločne sme pre vás začali projekt psích motýlikov Funky Dog Bow Ties. Motýliky ručne vyrábam a 30% z predaja venujeme na podporu útulkov a zvieratov. Radi by sme nás do tohto projektu zapojili tiež. Motýlik sa vyrába ručne a nábojok psíka sa pripevní pomocou suchého zipsu. Veľmi radi by sme vás poprosili o pomoc. Chceme, aby sa motýlik na psíkovi stal medzinárodným symbolom podpory útulkov a každý psík, ktorý nosí motýlika, takto reprezentoval myšlienku podpory svojich kamošov v útulkoch. Takže okrem samotných motýlikov by sme pre psíčkarov radi priniesli aj ďalšie produkty a služby. Napríklad by sme chceli, aby samotný motýlik mal aj ochrannú funkciu. A teda pre psíka by znamenal ochranu proti kliešťom a blchám. Ďalej rozmýšľame, že by sme chceli pre psíčkarov pripraviť kuchárku, pretože vieme, že veľa z nás pre psíkov varí a doma pripravujú nejaké pochuťky. Takže prečo to nerobiť spolu a inšpirovať sa dobrými nápadmi a receptami? Takže by sme vás chceli veľmi poprosiť o podporu. Chceme, aby psíkovia vyzerali elegantne a štýlovo a chceme podporovať útulky. Kúpte si motýlika a pojďte v tom s nami.